Kultúra, umenie a všetko ostatné je naozaj dôležitou a významnou časťou života spoločnosti a jednotlivca. Ja mám vzťah k histórii, archeológii. Vydával som 15 rokov časopis Historická revue a financoval som archeologické výskumy na Slovensku. Taký najvýznamnejší sme mali pri Budmericiach, tam je to stredná doba bronzová madarovská kultúra a v zahraničí som financoval vykopávky archeologický výskum v Severnej Sýrii. Tam sme hľadali hlavné mesto ríše Mitanny. Potom v Guatemale, to bolo srdce majského sveta, to je pri Tikale, volá sa to Vašachtún, tá oblasť. A teraz ešte do dnešného dňa chodia tí moji chalani robiť vykopávky do Iraku. To je jedno z najstarších sumerských miest Mám k tomu blízko, mám k tomu vzťah a cit. A úprimne akože tiež vidím často a počúvam, keďže sme robili aj záchranné archeologické výskumy, že bohužiaľ aj pri developerských projektoch išli tam niečo stavať, niečo našli a to rýchlo zabetonovali, ako by to mali riešiť. Bohužiaľ, ekonomika, efektivita, šetria sa peniaze a je to prejav podľa mňa barbarstva.